môžete posielať aj maily regina.bystrica@rtvs.sk, to je mailová adresa, alebo SMS správy v tvare Bystrica, medzera a text na číslo 7773. My sme pred pesničkou hovorili o príspevku na starostlivosť o dieťa, tak trochu súvisí s rodičovským príspevkom, pretože je jeho takou paralelou, dalo by sa to tak laicky povedať. V prípade, že rodičia dieťaťa, ktoré ešte nemá 3 roky, už chodia do práce a dieťa je v zariadení, tak môžu si vybrať tento príspevok na starostlivosť o dieťa, ktorý teda vo vyššej sume, až 280 eur, a mali pokryť tie výdavky na to zariadenie. Kedy nárok na takýto príspevok vzniká? Nárok na príspevok na starostlivosť o dieťa zaniká do vršení 3 alebo 6 rokov veku dieťaťa. 3 rokov je to v bežnom prípade a pri 6 rokoch je to u dieťaťa, ktoré má nepriaznivý zdravotný stav, posúdený posudkovým lekárom dieťaťa. Nárok na príspevok na starostlivosť o dieťa, tam sú podmienky vykonávania teraz zárobkovej činnosti rodičom a nepoberanie rodičovského príspevku. Takže rodič má možnosť si vybrať, ktorá dávka je pre neho výhodnejšia, buď to je to rodičovský príspevok, alebo je to ten príspevok na starostlivosť o dieťa. V prípade, že nás počúvajú rodičia, ktorí, a už sa nebudem pýtať ja, ale niekto z našich poslucháčov, ja sa k tému otázke vrátim.